Ak chcete vypadať skvele, ste na správnom mieste. Profesionálny prístup, priateľné ceny a vzdelávanie na školeniach je pre mňa samozrejme. Pracujem s vlasovou kozmetikou Framesy a Dusy. Ponúkam vám dámske, pánske, detské strihanie, farbenie, melír, trvalú, svadobné a spoločenské účesy, predĺžovanie vlasov svetovou značkou Balmain a keratinovú kúru s kolagénom od značky La Brasilia. Teším sa na vašu návštevu, vaša kadrnička Adriana Podskalecká.